Maxwellove rovnice predstavujú 4 základné zákony opisujúce správanie elektromagnetického poľa. Toto sú samozrejme len slovné vyjadrenia. Ak z nich chceme mať rovnice, musíme tieto zákony vyjadriť v ich integrálnom tvare. Toto ale nie je jediný tvar, v akom sa môžu Maxwellove rovnice zapísať. Tento zápis môžeme aj zjednodušiť. Začneme tým, že položíme permitivitu a permeabilitu rovnú jednotke. Keďže sú to len konštanty, môžeme si dočasne zameniť ich hodnotu, aby sa nám ľahšie pracovalo s rovnicami. Prvé dve rovnice, teda Gaussov zákon elektrostatiky a Gaussov zákon magnetizmu, upravíme pomocou Gaussovej vety. Táto veta nám vie pretvoriť integrál cez uzavretú plochu na objemový integrál divergencie. V prvej rovnici si môžeme zároveň celkový náboj rozpísať ako objemový integrál z hustoty náboja. Teraz nám stačí dať do rovnosti integrandy. To isté môžeme spraviť aj s druhou rovnicou. Na tretiu a štvrtú rovnicu, teda Faradayov a Amperov zákon s Maxwellovým dodatkom, musíme zase využiť Stokesovú vetu. Tá nám umožní pretvoriť integrál po uzavretej krivke na plošný integrál z rotácie. Na pravej strane oboch rovníc si môžeme magnetický a elektrický tok rozpísať ako plošný integrál z magnetického alebo elektrického poľa. Zamenením úplnej derivácie za parciálnu ju môžeme vsunúť tiež do integrálu. Teraz si ešte v štvrtej rovnici upravíme elektrický prúd na plošný integrál z prúdovej hustoty a celú pravú stranu zhrnieme pod jeden integrál. V oboch rovniciach teraz môžeme dať do rovnosti integrandy a týmto získavame diferenciálny tvar Maxwellových rovníc. Vidíme, že tento zápis využíva náročnejšiu matematiku, ale na druhú stranu je jednoduchší. Ale vieme ho ešte zjednodušiť. Diferenciálny operátor divergencie je definovaný ako súčet parciálnych derivácií a rotácia zas ako vektor rozdielu parciálnych derivácií. Teraz zoberieme prvú a tretiu rovnicu, tiež nazývané zdrojové rovnice, pretože obsahujú hustotu náboja a prúdu, teda zdroje elektromagnetického poľa. Rozpísaním podľa definície diferenciálnych operátorov do zložiek vidíme, že v skutočnosti ide o 4 rovnice. Presunieme všetky derivácie na jednu stranu a zjednodušíme zápis parciálnych derivácií, aby boli rovnice prehľadnejšie. Teraz zavedieme nové, konzistentnejšie označenie, kde časovú súradnicu označíme nulou a priestorové súradnice číslami 1, 2 a 3. Tiež zavedieme aj novú štruktúru nazývanú tenzor elektromagnetického poľa. Je to matica rozmeru 4x4, ktorá obsahuje jednotlivé zložky elektrického a magnetického poľa. Ak teraz v rovniciach nahradíme poľa zložkami tenzora a zameníme poradie, vidíme, že v každej rovnici sa sčítava cez index derivácie a prvý index tenzora. Teda môžeme ich zapísať ako sumy. V Einsteinovej notácii sa samotný znak sumy nepíše a suma je automaticky implikovaná rovnakým spodným a horným indexom. S jednou malou zmenou, a to tým, že v teórii relativity sa namiesto latinských indexov používajú grécke písmená. Teraz si zavedieme ešte štvorvektor prúdu, ktorého zložky sú naše zdroje. A vidíme, že všetky 4 rovnice sú rovnaké až na voľbu druhého tenzorového indexu. Teda ich môžeme zapísať ako jednu tenzorovú rovnicu. Podobne si upravíme aj bezzdrojové rovnice, teda rozpíšem na zložky, prehodíme na jednu stranu, zjednodušíme zápis a tentokrát polia nahradíme zložkami kovariantného tenzora elektromagnetického poľa. Pri bližšom preskúmaní každej rovnice vidíme, že každý člen v rovnici obsahuje antisymetrické permutácie tých istých indexov. To môžeme zhrnúť a zapísať jedným členom pomocou hranatých zátvoriek pri indexoch. Každá rovnica teraz predstavuje jednu možnosť na volenia 3 zo 4 možných indexov. Teda môžeme ich vyjadriť pomocou jednej rovnice s ľubovoľnými indexami, ale za predpokladu, že žiadne dva z týchto indexov nie sú rovnaké. Tomuto hovoríme kovariantná formulácia Maxwellových rovníc, bežne používaná v teórii relativity. Opäť ide o jednoduchší zápis, no môžeme tieto rovnice zjednodušiť ešte viac, a to tým, že zavedieme diferenciálne formy. Pomocou elektromagnetického tenzora si zadefinujeme elektromagnetickú dvojformu, ktorá po rozpísaní vyzerá takto. Najprv sa pozrieme na bezdrojovú rovnicu. Do rovnice pridáme dve formy príslušné tenzoru a ešte jednu formu pre deriváciu. Po vypísaní všetkých členov dostávame takýto ohromný súčet trojforiem. Lenže elektromagnetické pole máme opísané dvojformou, tak ako tento výraz upraviť na dvojformu? Najprv zameníme poradie foriem tak, aby sme všetky členy mali kladné a následne nájdeme výraz, ktorý by nám dal náš súčet po vykonaní vonkajšej derivácie.
Tým v zátvorke dostávame presne elektromagnetickú dvojformu. Teraz ešte upravíme zdrojovú rovnicu. Tu máme len jeden voľný index, teda pridáme len jednu formu. Rozpíšeme implikovanú sumáciu a následne rozpíšeme všetky členy. Ešte si zavedieme formu prúdu, ktorá obsahuje všetky zdroje. A teraz máme súčet jednoforiem. Tak ako z neho dostaneme dvojformu? No najprv nájdeme výraz, ktorý by nám po aplikácii Hodgeovho hviezdičkového operátora dal náš súčet. Tým získavame súčet trojforiem. Teraz zameníme poradie foriem, aby sme opäť mohli nájsť pôvodný výraz pred vonkajšou deriváciou. Teraz už máme dočinenia s dvojformou, avšak neodpovedá našej elektromagnetickej dvojforme. Teda opäť nájdeme Hodgeov duál, čím v zatvorke dostávame presne našu elektromagnetickú dvojformu. Teraz už len pre dodatočné zjednodušenie zavedieme označenie pre kodiferenciál a máme hotovo. Toto sú Maxwellove rovnice v jazyku diferenciálnych foriem. A takto môžeme popísať celé elektromagnetické pole 8 znakmi. A ak toto nie je tá najelegantnejšia vec, akú som kedy videl, tak neviem čo je.